Je sneh a Andrej sa so mnou môže hrať na guľovačku. Poď! A ako to hraješ? Otec, môžem ísť von s Igorom? Áno, choď, ale iba tu. Kroj! Začal si vojnu. Haha. Go, nezavře dvere! Nejaké decko. Vec. To určite zase. Andrej niečo vyviedol! Čo vy robíte? Vy dvaja... Ale, to nie ja. To Igor. Veríš mi? Andrej, choď nu! A dnes aj zajtra na Silvestra ani nevindeš z izby! Ide ti to? Áno, myslím si, že áno. Už 20 minút miešam túto polievku. No vidíš. Nikto iný, len ja a ja. Aj som navaril, aj tak nemôžem vidieť ohňostroj. Ja. Presne na Silvestra som doma. Páni moji, to sú my veci. To je najlepší ohňostroj, aký som kedy videl. Andrej, zase hráš iba hry! Ale nechaj ho, veď je nový rok, daj mu radšej ten darček. Vy ste mi kúpili darček. Aha!